Obľúbený, to akože... To ľudia alebo psi? Ľudia. Ľudia? Lebo má také niekedy, že akože som zlý, dajte mi pokoj. Záleží asi, jak k nemu pristupujú. Andy? Ale tú svoju nepustí, čo má v ústach. Pustí, Andy. Pustí, tak je feši. Na výmenu. Afra. No poď, Andy. Andy. Pusti, pusti. Feša, Andy. Feša, usmej sa, budeš mať domov, láska. Chcela vedieť, či môže k fenám, či môže ísť k fenám, alebo aj... Nemá ťažkosti s obsami. No. No si pomaly, láska, ja viem, sa ti šmíka, áno. Tyšak, no ale jeden z vás tam musíte pustiť tú loptičku. Mohli jeho zobrať. Čo? Úplne pohodový pes, ešte sa dá aj vyloptičkovať, nemusia to ani dlho veniť. Áno. Mňa zaujímavé, či im niečo zjedol. Ja. Čo? On aj... Andy! Tyšak. No a zase si nedoniesol. Kde máme nejakú loptičku? Má v ústach. Pusti. Pusti. Kde ty máš obidve? To bol šok. No a ja pozerám, že... Jedna mu tam vleze. Jednu mal vybratú a ešte vzadu mal ďalšiu. Pusti, Andy. Tak je fešak. Andy! Dobrý, že nejde agresívne. Afra mu ju zobrala a nereagoval zle. On je uchylný na tieto loptičkovanie, ináč je v pohode. Tak je fešak. No tu máš. Ešte chvíľočku nech posedí, keď príde. Kde je hodila? Andy, poď. Andy. Jak je fešak? Dostaň. Máš? Obidvoch? Hlavne ona by bola. Dostaň. Dobre, áno. Super.